Konečne máme po dlhej dobe pekný deň, tak som sa vyviezol tu na túto lúčku. Je to tu celkom pekné. Tu máme moje ďalšie autíčko, Audi S4 3 liter TFSI. Celkom šumný povoz, 405 koní tam je. Skúšame túto DJI Osmo Pocket 3, či sa s tým dá vlogovať alebo nie. Konečne som tu na nejakom prostredí, kde nie je toľko ľudí. Dúfam, že ma tu nikto nesleduje, lebo by som sa cítil ako debil, že sa tu sám so sebou rozprávam. Celú zimu som mal toto auto schovaté v garáži asi pol roka, tak trebalo ho trošička prevetrať, lebo zase má byť víkend škaredý. Tak sme prišli tu na, teda ja sám. Ináč, ak by niekto mal záujem, je na predaj. Je to ročník 2011. Sú tam kolesa, motor spravený komplet, rozvody, všetky veci porobené, čo na týchto motoroch zvyknú odchádzať. Ja už by som chcel nejaký iný povoz, chcel by som nejakú M2 Bavorca alebo niečo podobné. To mi je srdcu bližšie ako tieto Audinky. Nehejtujem, mal som veľa Audin, aj veľa Bavorákov, ale skôr tie Bavoráky. A M2 ani M3 som ešte nemal, takže ak by niekto mal záujem, tak veľmi rád ju posuniem, túto Audinku moju. Je fakt vyservisovaná, v dobrom stave. Takže len sadnúť a voziť sa. Takže ideme vyskúšať pustiť tohto droníka môjho. Je to DJI Mini 4 Pro. Pravda, že je pekný deň, takže musíme použiť ND filtre. A skúsime troška nejaké zaujímavé zábery porobiť. Aj tej Audiny, aj tu na tohto okolia celkom, aby sme mohli to postrihať a bolo niečo zaujímavé pre vás, takže asi tak.